5. marca uplynie rok od posledných parlamentných volieb. Za ten čas sa na slovenskej politickej scéne stali mnohé udalosti. Ako sme spokojní s gazdovaním aktuálneho štátnického vedenia, sme sa pýtali v uliciach Partizánskeho. Tak na Slovensku spokojný nie som určite. Není dôvod. Už ľudia neveria. Ja som takú vetu čítala v novinách, že prenos nášho parlamentu pripada tomu novinárovi ako záchvat besnoty. Asi tak by som to charakterizovala. Je to smutné a je človeku z toho až zle, si myslím. Ako som spokojný za situáciou na Slovensku? Vôbec nie som spokojný. Tie sľuby, čo sa dali, no nič moc. Aj tá elektrika, plyn. Bohužiaľ. Keby sa voľby opakujú, určite volím druhých, než som volil teraz. Negatívne vnímame najmä časté kauzy politikov vedúcich strán. V Rumunsku sa kvôli korupčným škandálom zdvihla masová vlna nevôle. Oni sa som vedia vzoprieť a idú spolu. A to my asi na Slovensku nikdy neurobíme. Takže toto je to, čo nám chýba. Teda to by sme museli asi všetci ísť. Každý sa asi bojí o prácu a potom radšej súhlasí so všetkým, čo mu jednoducho život ponúkne. Slovenský národ je holubičí, ako viac znáša, trpí, ako by malo protestovať voči niekomu, tak to je celkom iná mentalita, si myslím. Čo by sa muselo stať na Slovensku, aby sme my, Slováci, išli protestovať? No u nás, naši ľudia sú na to nej, aby protestovali. Zdá sa, že aktuálne prevláda u občanov deprimovanosť. Či sa naplnia očakávania voličov, ktorí politikom vložili dôveru, ukáže čas.